Zdravím vás. Konečne sme sa dostali k prvému odhaleniu, alebo k prvému vyvráteniu, potvrdeniu a tak ďalej. Tvrdenia, ktoré sa zdá neuskutočniteľné na prvý pohľad. A tieto tvrdenia sú na stránke Nemesis.sk, kde si každý môže pozrieť, čo to tam je. A tieto tvrdenia vlastne sme podrobili aj analýze umelej inteligencii, ale samozrejme, kto sa trošku vyzná vo fyzikálnych zákonoch, alebo teda v logike, tak ľahko zistí, že tie tvrdenia, ktoré sú tam, sú podľa dnešnej vedy, podľa poznatkov dnešnej vedy, neuskutočniteľné. Dnes sa budeme zaoberať potenciálnou energiou, pretože jedno z tvrdení, ktoré tam nájdete na tej stránke, tvrdí, alebo spýta sa, či je možné zvýšiť potenciálnu energiu telesa bez toho, že by sme do ňoho investovali prácu alebo energiu. Potenciálna energia, to je napríklad tento stojan, ktorý tu máme, tak má nejakú váhu. Keď je položený na podlahe, tak potrebujem ho zvihnúť do výšky, dajme tomu 50 cm, potrebujem do ňoho investovať prácu, čiže ja ho musím zdvihnúť do výšky, položiť na ten stôl a v tom momente, keď ho tam položím, tak on má potenciálnu energiu, ktorá sa rovná energii alebo práci, ktorú som musel vynaložiť, aby som ho zdvihol na ten stôl a položil. Táto potenciálna energia sa uvoľní, keď ja ho z toho stola zhodím. Vtedy príde k nárazu na podlahu, kde keby sme merali tú silu nárazu, tak presne zodpovedá vlastne tej potenciálnej energii toho telesa. Samozrejme pre tých, ktorí to chcú mať ešte presnejšie, tak mínus odpor vzduchu a tak ďalej. Ale to nás teraz nezaujíma, v podstate toto sú veci, ktoré sú príliš detailné na to, aby sme ich vedeli nejakým spôsobom zohľadniť a tak ďalej. Podstatné je to, že my si teraz ukážeme experiment, a experiment je vrcholný dôkaz v oblasti fyziky. Pri tomto experimente si dokážeme, že je pomerne jednoduché, a v podstate všetci to máme na očiach, ako je možné zvýšiť potenciálnu energiu telesa bez toho, že by sme do ňoho investovali prácu alebo energiu. Tento jav sa nazýva kapilarita alebo vzlínavosť a je to vlastnosť všetkých savých látok, ktoré sa nachádzajú pri zdroji nejakej kvapaliny, či už to je voda alebo nejaké iné kvapaliny. A táto kvapalina, voda začne v pôroch, v kapilárach vlastne tej takéto látky v savej, začne stúpať proti gravitácii. Tento jav je dobre známy, každý pozná vlhké múry na domoch a tak ďalej, preto keď sú nie dobre odizolované od terénu, tak prichádza k tomu, že v múroch stúpa vlhkosť a toto je presne ten jav, o ktorom sa bavíme. My si teraz ukážeme, akým spôsobom dokážeme teda experimentálne aj zistiť, aj namerať presne, o koľko nám stúpne potenciálna hodnota telesa, ktoré vlastne takýmto spôsobom dokážeme my pri experimente nabudiť, aby nasávalo vodu. Čiže zoberieme si toaletný papier, máme nejaký stojan, máme váhu, aby sme vedeli odčítať potom z displeja, o koľko nám stúpne potenciálna energia. Pretože keď stúpne váha tohto telesa bez toho, že by sme my tam dodali nejakú prácu, energiu, tak tam stúpne aj potenciálna energia. A teraz vlastne ja namočím do kvapaliny, do vody v tomto prípade, jeden koniec savej látky, čiže v tomto prípade toaletného papiera. A pomaličky teraz už môžem sledovať, ako tá vlhkosť stúpa, pretože vlastne sa zmáča ten papier a postupne sa mi začne nasávať do tejto rolky toaletného papiera, ktorý je teda savý samozrejme, a môžem sledovať, ako mi stúpa váha celého tohto stojanu, pretože to je brané vo fyzike ako jedno teleso. A tým pádom vlastne zvyšujem potenciálnu energiu tohoto celého telesa, bez toho, že by som ja do neho už investoval nejakú prácu. Takže na displeji môžeme vidieť, ako nám pomaličky stúpa tá kvapalina, teda aj váha celého toho telesa, a máme jasný dôkaz toho, že je možné zvýšiť potenciálnu energiu bez toho, že by sme do nej investovali ešte prácu alebo energiu.
A možno si poviete, že toto je OK, je to možno zaujímavé, niektorí povedia blbosť, hlúposť, ale keď už sme pri tomto, tak možno, že sa oplatí zamyslieť sa nad tým, ako aj toto sa dá využiť veľmi jednoducho a poviem pár príkladov, ktoré možno, že budú pre vás zaujímavé, možno menej zaujímavé, ale napríklad takýmto spôsobom dokážem z jednej nádoby do druhej prečerpať vodu. Samozrejme, tá jedna nádoba musí byť vyššie, ale mám tu krásny filter, tým pádom veľmi jemný filter. A taká zaujímavosť napríklad, keď ja dostanem do tej savej látky, a to nemusí byť papier, môže to byť nejaká tkanina, keď do nej dostanem materiál ako je železo, poviem príklad teraz, dám tam nejakú sieťku železnú a v jednej nádobe mám vodu s arzénom, tak prehodím vlastne túto látku, v ktorej je tá železná sieťka, alebo proste piliny, to je jedno, čo tam dám. A ten arzén vlastne bude pomaličky stúpať a na druhej strane klesať do tej druhej nádoby. To si môžete preveriť. Možno sa niekomu stalo, že zabudol uterák prehodený cez vaňu a vytopilo mu kúpeľňu, tak to je presne tento prípad, že postupne pomaličky z tej vani tá voda sa dostala von, napriek tomu, že sme s tým nič nerobili. No a tá voda s arzénom vlastne, keď sa dostáva cez ten okraj, cez tú savú látku, tak na druhej strane zase steká pomaličky dole, tak arzén sa viaže na železo. To znamená, že ten arzén v tej jednej vode, v tej nádobe, sa mi naviaže na to železo, ktorý je v tom filtri, keď to tak mám povedať, alebo v tej savej látke, ktorá tú vodu vlastne prečerpáva pomaličky. A takto sa zbavím tú vodu arzénu a tým pádom vlastne dokážem odstrániť arzén. Ono trvá to síce dlho, ale výsledok je jasný a v podstate v Bangladeši napríklad vyše 1 000 000 ľudí nemá prístup k pitnej vode, ktorá je znečistená arzénom a toto je jeden zo spôsobov, akým by si vedeli pomôcť napríklad, pretože oni používajú nejaké pieskové filtre, ktoré obsahujú železo, ale toto je tiež jeden zo spôsobov. Čiže ja keď si jeden deň tak pripravím takúto nádobu s vodou s arzénom a použijem takýto filter, tak na druhý deň vlastne mám niekoľko litrov vody, ktorá je zbavená arzénu. A takisto sa dá využiť táto kapilarita, alebo tento jav aj pri klimatizáciách, keď napríklad zavesím si zopár, aby som mal väčšiu plochu savých látok na nejaký stojan a budem medzi ne vlastne fúkať ventilátorom alebo teda preháňať vzduch, tak tento vzduch sa dokáže ochladiť až o 5 stupňov oproti okolitému priestoru. Čiže veľmi príjemná, ekologická a veľmi jednoducho zostrojiteľná klimatizácia pre každého. Takže ukončujeme experiment. Po 40 minútach trvania sa nám podarilo zvýšiť potenciálnu energiu tohto telesa bez toho, že by sme investovali do neho nejakú energiovú prácu z 620 na 633 gramov, čo si môže každý doma sám overiť. A toto je exaktný dôkaz, vlastne fyzika je exaktná veda a my tu máme exaktný dôkaz, teda merateľný a kedykoľvek zopakovateľný. Každý sa môže vyskúšať doma sám podobným spôsobom a zistiť na vlastné oči, vlastných skúseností si nazberať, dokázať, že potenciálnu energiu je možné zvýšiť bez toho, že by sme investovali nejakú prácu alebo energiu. Nie je to nič moc síce, trvá to dlho, je to pomalé, ale ako som už spomínal, aj táto technológia je využiteľná napríklad pri filtrovaní, špeciálne jemnom filtrovaní. Trvá to dlho, ale nevyžiaduje to žiadnu energiu a žiadnu prácu. Takže nech sa páči, môžete experimentovať a tešíme sa pri odhalení ďalšieho tvrdenia, ktoré sa zdá byť neuskutočniteľné a ktoré nájdete na stránke nemesis.sk.